My sa snažíme učiť našich účastníkov a divákov, ako vnímať príbeh, ale aj ako vypovedať ich vlastný príbeh. Jedným z našich dlhodobých cieľov ako Medzinárodný festival animácie Festanča je práve vzdelávať našich divákov o animovanej tvorbe, ktorá je na Slovensku, dá sa povedať, v nevýhode oproti hranej tvorbe alebo televíznej tvorbe. Robíme to formou napríklad premietaní víťazných alebo teda oceňovaných krátkych animovaných filmov, ktoré na každých ročníkoch našich festivalov sú teda ocenené a tie potom idú do distribúcie, čo znamená, že si ich môžu pozrieť diváci po celom Slovensku v rôznych priestoroch. Súčasťou nášho podporeného projektu sú nielen tieto premietania, ale najmä praktické workshopy o animácii, či už stop motion animácii alebo 2D kreslenej animácii. Dôležité však je, že ide o animáciu digitálnu. Takže my našim vzdelávacím projektom prinášame našim účastníkom aktivít vzdelávanie o animácii aj praktickou formou tých workshopov, kde sa teda naučia tvorivé a digitálne zručnosti, ale tiež mediálnu a filmovú gramotnosť. A to práve cez tie premietania a to, že ich prepájame aj s diskusiami. A napokon tie premietania sú doplňané tiež pedagogickými materiálmi alebo pedagogicko-metodickými materiálmi, ktoré ponúkame ku vybraným filmovým pásmam. Tiež je jedným z cieľov tohto podporeného projektu vybudovať nové tieto pedagogicko-metodické materiály a to práve také, ktoré vedia byť sprístupnené aj pre znevýhodnené skupiny.